Ok, čaute ľudia môjho ďalšieho videa a v tomto videu si zahráme hardcore Minecraft, čo už je celkom taký zastaralý trend, ale tak zahrajeme si to a natočím to. Dobre, takže ako prvé by som si asi mohol čašiť drevo. Tak prvé, druhé, tretie, štvrté, piaté, tak mám to. A teraz by som išiel na tú planinu, pretože tá vyzerá veľmi luxusne. Dobre, takže sme na planine a áno. Idete dobre. Za mnou je dedina, nice, super. Ok, takže máme aj dedinu rovno takto na začiatok, takže to sa hodí samozrejme. Aha, takže to je dole tá dedina. Dobre, no, takže tam je chudák taký oný. Takže zase vám to dostrihnem. Ok, let's go, som tu. Takže máme tu teda nejaké krásne domečky, ktoré môžeme hneď prebúrať a rozbiť a vykradnúť ich. Dobre, takže prvý dom máme tu. Tuto dedinu poznal, takže tuto vieš, že ktoré je čestka, ktoré není, ktorý to je čestka. Tak, OK. Celkom veľa jablk, to sa hodí samozrejme. To sa hodí. Aj toho golema môžeme teoreticky zabiť, aj keď opatrne, pretože nechcem, aby sa stalo to, že tu zomrem reálne kámo ako v prvých pár minútach videa.